You went to a Catholic church. Si chodil niekde do katolického You kostola. went to a Methodist church. Alebo si chodil do metodistického Or kostola. you went to an Orthodox church. Alebo si išiel niekde, chodil do ortodoxného kostola. Jesus did not say A Ježiš nepovedal to. going to church will Choď save you. niekde do cirkvi, do kostola a to ťa spasí. Jesus did say Ale to, čo Ježiš povedal, you must be born again. je to, že sa musíš narodiť znova. Born again Narodiť sa znova. means that you're asking God A to znamená to, že to požiadaš Boha, aby prišiel and refather you. a aby sa stal na novo tvojim otcom. So even if you've been to church, Takže aj keď si možno chodil niekam do kostola, but you have never been born again, ale nikdy si neodozval svoj život Ježišu. right now Nenarodil si sa znovu. it's time to get born again. Teraz je najčasné, aby si sa narodil. Still you've never been born again. Ježišu, Right now, get up here. znovu zrodenia možno chodiť aj tam do kostola. I don't care if you grew up in church. Ale je jedno, či si vyrastal niekde v If you've never been born again, kostole, ak si nikdy nezažil don't know what that znovu zrodenia, ak ani nevieš, čo to znamená. It means that God will come and dwell in you Znamená to, že Boh príde a bude žiť through the Holy Spirit. tebe skrze svojho svätého ducha. Right now, Teraz, if you've never been born again, ak si nikdy nezažil znovu zrodené, get down here. Hurry up. prídi teraz a Hurry up. prídi rýchlo. Hurry up. Prídi rýchlo. If your heart's beating and you've never been born Ak again, ti bije srdca a ty vieš, že si ešte neodostal život Ježišovi, right now, nezažil let's znovu go. zrodené. Let's go. Prídi opäť. Let's go. Prídi. Let's go. Prídi. Come on, come on, come on. Poďa. Počúvaj. There are people out there right now. I can hear it right now. Počúvaj, že sú tu ešte ľudia, So yeah, I don't even know if this stuff's true. ktorí si hovoria, že ešte ani neviem, či to, čo ten chlapík hovoril, je pravda. Come down here and find out. Príď sa dole a presvedč sa sám. You're an atheist. Si hovorí, že si ateista. Come down and find out what's real. Príď sa dole a zistíš, že to pravda. But I challenge you, Ja ťa vyzývam, come down here and find out what's real. aby si prišiel a zistil, či je to skutočné alebo nie. Because God wants to set you free. Pretože Boh ťa chce oslobodiť All your anger, od tvojho hnevu, all your hatred, tvojej nenávisti. He wants to set you free from you. On ťa chce oslobodiť od teba samého. Don't you want to be free from you? Netúžiš byť slobodný od seba samého. If you're still on your way down, put your hand up on the way Ak down. ešte stále prichádzaš sa dopredu, môžeš mi zakývať, aby som vedel, kto ešte ide sem dole dopredu. If you're still on your way down, put your hand up on your way so I can see who's coming. Ak ešte kráčaš sa dopredu, prosím, zakývaj, aby som vedel, kto ešte prichádza. Come on, yeah. See, look, right now, Teraz you're joining an army that's unstoppable. sa pridávaš k armáde, ktorá je nezastaviteľná. Because through you, Pretože skrze teba the world's going to be turned upside down. bude náš svet otočený hore nohami. Like for real. A hovorím, skutočne otočený hore If nohami. God can change me, Ak Boh dokázal zmeniť človeka, ako som ja, He can change anybody. dokáže zmeniť absolútne kohokoľvek. Guys, are you ready? Si pripravený na to, priateľe? This is the most important moment of your life. Toto je ten najdôležitejší moment vášho života. Tonight, Jesus called you here. You're on God's calendar. Dnes
Dnes večer vás som Ježiš pozval, aby ste boli v jeho kalendári. And when Todd leads you in this prayer, A keď vás bude Todd viesť v tejto modlitbe, there's no magic in the words. v tých slovách nie je žiadna mágia. But if you mean it from your heart, Ale ak tu myslíš úprimne zo svojho srdca, there's promises to come inside your heart. Ježiš zasľúbil to, že on príde a bude slovať, prebývať v tebe. A brand new person. Everything will be forgiven. A že ti Everything. dá nové srdce, všetko bude odpustené. So are you ready? Si na to All of pripravený. you, let's join in and pray for them. Všetci ostatní, ak sa môžete pridať k nám v tejto modlitbe. See you. Vidím ťa tu vpredu. Are you ready? Ste pripravení? Are you ready? Ste pripravení? This is real easy. Je to veľmi jednoduché. Just say this with me. Jesus, Opakujem po mne, Ježiši, I can't do this on my own. ja to sám nezvládnem. I have messed it up. Ja som to pokazil. I have sinned. Zhrešil som. I have sinned against heaven, Zhrešil som proti nebu. sinned against my family, Zhrešil som proti svojej rodine. sinned against people. Zhrešil som proti ľuďom. I have been blind. Bol som zaslepený. There's only one way A je len jediná cesta, that I can see. ako môžem začať vidieť. And that's because of what Jesus did. A to je skrze to, čo Ježiš urobil. I believe Ja verím, that Jesus Christ že Ježiš Kristus died for my sins, zomrel za moje hriechy, paid a price zaplatil cenu, I could never pay. ktorú som ja nikdy zaplatiť nemohol. I believe Ja verím, that that price že táto cena has been paid. bola zaplatená. Today, A dnes I'm asking you, ťa prosím a žiadam, today, dnes I give this life ja dávam tento život back to you. naspäť tebe. Forgive me Odpusti mi of all of my sin. všetky moje hriechy. Wash me clean. Omyj ma, aby som bol čistý. Give me a brand new heart. Daj mi úplne nové srdce. Today, Dnes I surrender ja sa odovzdávam. this life Odovzdávam tento život to you. tebe. 100%. Na 100%. 100%. 100%. All of me. Moje celé ja Surrender. sa dnes podáva tebe. In Jesus' V name. mene Ježiš. Now, A teraz I am. som. Now, Teraz I am ja som a child of God. Božím dieťaťom. Everybody stretch out your hands toward these people. Everybody. Bože, všetci vystrieť svoje ruky k týmto vzácnym We ľuďom. bless you. My vám žehnáme. Holy Spirit, fill their lives. Duchu Svätý, naplň ich životy. We pray that you would completely set them My free. sa modlím, aby si ich úplne oslobodil. Spirit, Duchu Svätý, soul, ich ducha, and ich dušu body. a ich telo. that all that God wants for you would come into your life. Aby všetko to, čo Ježiš má pre teba pripravené, mohlo vstúpiť do tvojho života. And the good news is, A dobrou správou pre teba je, even if you came in here filled with sin, aj keď si možno prišiel plný hriechu, if you pray this from your heart, si sa to modlil úprimne zo svojho srdca. Jesus lives in you, Ježiš and odnes you are je 100% forgiven. na stvorení odpustený. Nové stvorenie v Jove. Ježišovi. You're brand new. Si novým stvorením. Come on, let's shout praises to Jesus. Zaspívajme.
Priatelia, všetci, ktorí ste prišli som dopredu. we hate to break this moment. A nechceli by sme narušiť teraz tento vzácny moment. They said we had to finish at 10. Ale máme inštrukciu, že o 10. musíme končiť. But we're evangelists. Ale my sme evangelisti. It's very hard for us. Je to pre nás veľmi ťažké. But we love you all so much. Ale máme vás nesmierne radi. This is your moment between you and your Father. Toto je teraz moment medzi tebou a tvojim nebeským Otcom. See this team over here? Pozri sa prosím ťa na týchto ľudí. These amazing people waiting Po for vašej us. lavici, títo ľudia v červených tričkách We have a idú very hore. special gift for all of you. Máme pre vás pripravený jeden špeciálny darček. And we want to pray with you. A chceme sa s vami osobne modliť. So please, would you follow them out right now? Aby ste prosím teraz mohli po vašej lavici ísť, začať kráčať týmto smerom len túto kúsok a máme tak. Why don't you give these guys, as they begin to move out, give them a great big hand clap. Prosím po vašej lavici ísť teraz a nasledovať. Týmto smerom. Maybe help them come along. Ľudia, ak ste prišli s priateľom, môže ísť s vami. Ste skvelí, ďakujeme, ďakujeme. Ak môžete ísť dolovať. Come on, we can do better than that for Jesus. Come on. Môžete si uctiť našich priateľov. All the ushers, just help them. Za ich odvahu, za ich rozhodnutie. We have something we want to give you. I want to pray with you. Máme na vás malý darček a chceme sa s vami modliť. Chceme vás poznať. Wow. We hey, we really need to obey the time, Potrebujeme rešpektovať čas, so we have to stop all the songs. We have to. But we can't stop you from singing. takže zvuk z týchto reprákov musí byť vypnutý, ale vám nevieme zabrániť, aby ste vyspievali a chválili ďalej. We're going to say one thing. Ale povieme predtým ešte jednu vec. If you're sick in your body, Ak si chorý, put your hand up right now. ak máš nejakú chorobu, potrebuješ uzdravenie, len zdvihni svoju ruku. One prayer, let's do it. Jedna modlitba. In the name of Jesus, Mene Ježiš, all sickness, každá choroba, all disease, každá nemoc, every bit, každý jeden kúsok top of our head z tvojej mysle, to the bottom of our feet, od tvojej hlavy až po right now, teraz, Mene Ježiš, deaf ears open, hluché uši nech sú otvorené. right now, Teraz, sickness, choroba, disease, choroba nemoc, pain, bolesť the top of our head, od tvojej the hlavy bottom of our feet, až po tvoje pety. be healed in Jesus' Mene name, Ježiš, nech je uzdravená. Nech... right now, Teraz, Mene Ježiš, in Jesus' name. Mene Ježiš. Check your body from the top of your head to the bottom of your feet right now. Just check. Ak si môžeš skontrolovať svoje telo, Move around. Whatever is hurting, čo sa check. dá skontrolovať. Možno si predtým nemohol sa pohnúť, alebo si tam mal bolesť. Skúš to skontrolovať, vieš, čo si nevedel predtým spraviť. Check. Skontroluj If it sa. was your shoulder, shoot it up. Alebo tvoja ruka. If it was your back, bang. Ak to bol tvoj chrbát, If it was your knee, squat. skús sa skloniť tvoje If it was your kolena. ankle, stomp on it. Čupni, alebo tvoje členky, skús vysieť. Check right now. Skús to teraz kontrolovať. If it's gone, wave your hands in the air. Ak to je preč, tak mi prosím zakývaj. Hallelujah. Praise you, Jesus. Sláva ti Ježiš. Put your hand on somebody quick. Prosím, ak môžeš na niekoho rýchlo položiť ruku. Just right now. V mene Ježiš teraz. You guys say without a microphone, in the name of Jesus, Prosím, povedzte bez mikrofónu. V be mene Ježiš. healed. Buď uzdravený, buď uzdravená. Right now, do it. Zdravý, buď zdravá. Mówimy to Jezusa, mówimy to Jezusa. A teraz si skús skontrolovať svoje telo. To, čo sa dá skontrolovať, čo si nevedel predtým robiť. Skús to skontrolovať. Skús, neboj sa, vyskúšaj niečo, čo si predtým nevedel. Modli sa za svojho suseda.